Ľudia, dneska som natáčam, jak ideme na zmrzlinu do Spišky, do Hôrky a áno, chcela som vám ukázať ešte moje nové vrkoče. Takže také. Sa obúvať. Tieto zlaté, pretože mám zlatú vlastne tú tetovačku a ešte zlatý ten šatku. Takže túto šatku takú a obujem sa. Toto vyzerá a preto som tak slavnosti oblečená, pretože je nedeľa a proste tak. A prepáčte za to, že proste vám nedávam videá na YouTube, pretože teraz som fakt nemala čas, lebo proste treba trošku zamakať na tom školský rok, akože škola a tak. Proste písomky veľa sme mali a tak, ale teraz už začnem natáčať trošku viacej. Takže tak. Týždeň sa vôbec neučíme, len tak, a to je posledný týždeň a piatok je výsvečko, takže super, sú prázdniny potom. Yes! Na zmrzku. Mandulka. Auta a pôjdeme na zmrzku. 49 odberateľov a nechápem, prečo mi nepíšete komentáre, proste áno, je mi to trošku ľúto, že proste mi nepíšete tie komentáre, mám ich malo kedy, ale aj tak ďakujem za tú snahu. Učiť hrať na bicie. Inak ja sám som hudebník, dosť dobrý, pochválim sa. Dobre. Som tu, takže už sme tu a to mi zmrzlina. Dala dubajskú čokoládu, tady, tuhle tam, čakajte, tuhle tam a z sorbet mango do veľkého kelímku. Ona si dala do kelímku vanilku s oplátkou, takže tak. Čisté mango. No, dobre. Hyundai, Honda? Nezabudnite dať like a odber a napíšte niečo do komentárov, že či chcete part 2 alebo také dečo. Ahojte. Mamka, môžem Čaute. potom ešte kúpiť mango? Aha.